energia je prerušená, či pokračuje? Čiže musím dať not gate. Tak. Deconstruct. No, a teraz potrebujeme to dať takto. Lebo je to opačne. Uvidíme, či to je tak, jak si myslím. Niečo nové. Brain. Dobre. Stále nechápem, jak to funguje. Teplota je... 26. Znovu idol. No, toto už je skoro hotové. Až na toto. Dobre, takže potrebujeme toto tu. Dáme liquid crude oil. 9. Potrebujem 800. Koľko je tu? Tak. Dobre. 9. Slickster. Dobre, teba... Prečo ťa nemôžem wrangle? Skúsme. Nechápem, prečo ho nemôžem chytiť. Máme diamant, konečne. Dobre, jak to vyzerá? Cannot wrangle. Prečo? Toto celé som pripravil pre teba.
Len traps? Odkedy? Toto som urobil aluminium ore. To je dokoľko stupňov? 75, sakra. Deconstruct. Mám 3000 gramov. Potrebujem 900 kg. 7 kg. Toto je tu pekne pripravené. O, čo tu máme? Warm sweater. Takže nič. Nič. Toto je čo? Joa seat. Toto je aká veľká miestnosť? 75. Skúsme taký trik. Kde budeme ťukať agresívne. Len potrebujeme niekoho, kto to vykope. Toto každý ignoruje. No, dobre. Teraz potrebujeme rýchlo ťukať. Dobre, podarilo sa. Ty čo? Aha, pardon. Znovu takto idol. No poď. Počkaj, počkaj, toto som nechcel zrušiť. Ešte raz. Ako čakám na to jedno. Critter starvation, paku. Nič. To bude bežné. Ani toto nič. Taký šťastný tu je. Stokio, wow. Ešte stále čakám. Toto je čo? Rust. Prosím. Nádhera.
Každý je idol. No, čiže toto tu zrušiť. Deconstruct. Deconstruct. Station. Dobre, toto tu musíme zlepšiť. Takže toto tu dáme. A dvakrát potrebujeme. Počkať, ty si koľko? 79, takže teba zapnúť. A teba musíme 2. Počkať, toto musím zrušiť. Dajme 3. Nemáme materiál. A čo keby sme toto aktivovali? Enable building a priorita 9. Len trošku väčší priestor tu potrebujem. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť, nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.